stealing my heart. Claudine Wolfie make me holler at the moon. Girl, you're the finest fish in this lagoon. I clear the now, you so beguiled, even though you act so vile. And Deuce has stone cold style. These are my boobs, my skeleton crew, a little strange, but so are you. Don't you wanna be a monster too? Hej, Zajko! Odnesiem ti knihy, baby? Nevolám sa baby, ale Abby. Neverím, že sme opäť v škole. Mám rada začiatok roka, to tajomstvo a vzrušenie. Tento rok bude iste šokujúci. Prečo ich robia také malé? Tá istá skrinka, čo si mala minulý Hej, rok. ale za ten rok mám oveľa viac šatstva. Plus make-up, topánky, kabelky pre každú príležitosť. Knihy, školské pomôcky. Ak sa zmestia... Pomôžem? No, aký silák. No, toto je sklebetníka. Nové dievče dáva Palimu Horákovi chladné privítanie. Kto vie, aká je? Kto by strácal čas s nováčikmi? Fakt. Hej, ja som bola nová. Umieram túžbou spoznať, s kým máme hryzológiu. Videl niekto lagúnu? Presne, Gulia. Asi je s Jillom, veď sa nevideli celé leto. S dovolením, zapísal som ťa na každú hodinu pokročilej matematiky v rozvrhu. Nie. Viem, že to zvládneš. Čau, Torelaj. Aké boli prázdniny? Či vlastne ty si žiadne nemala, lebo si bola na matematickom tábore? To vy ste ma tam dostali, lebo ste sfalšovali výsledky testov. A dobre ti tak. Podlo si sa snažila zlikvidovať vražoretky. Myslíš, že som s vami skončila? A v tom sprostom kempe som sa aspoň niečo Aká je naučila. odmocnina z 568? 23,832, hej! Lagúna, čo sa deje? Ide o Jilla. Jeho rodičia tak zúrili, že ho poslali na inú školu. Lagúna! Čau, Jackson. Čau, Franky. Nebol si na Kleopárty. No, chcel som sa ukázať, ale mal som niečo iné. Hej, nová, to sú naše miesta. Neexist. Vieš ty, kto ja som? Odpora so škrabľavým jazykom. Zaujmite svoje miesta, všetci. Otvorte knihy na stránke 1. Hej! Claudine mala pravdu o nováčikoch. Chceš sa hrať? Ja ti ukážem. Ho! Vy dve, do riaditeľne. I hneď. To nie je možné. Ešte nikdy som nebola na koberčeku. Nemáš strach? Ty si do mňa hodila guľu ako prvá. Riaditeľka ťa zakladivuje ako prvú. Ja som nebola prvá. Toto je veľké nedorozumenie. Ja rozumiem perfektne. Chceš vojnu z Abby? Tak vojnu dostaneš.